Vstúpime do triedy, sadneme si do lavíc a čakáme. Na čo? Na inštrukcie. Čo sa máme učiť, ako sa máme správať, čo je správne a čo nie. Nenaučia nás, ako myslieť, ale čo si myslieť. Nenaučia nás pochybovať, len prijímať. Školstvo nie je miestom pre otázky, ale pre odpovede, ktoré už niekto dávno napísal. Systém nás pripravuje nie na život, ale na prácu. Nie na nezávislosť, ale na poslušnosť. Byť zamestnancom, ktorý sa riadi pravidlami, čaká na výplatu a bojí sa o miesto. Držať sa cesty, ktorú nám naplánovali, lebo odbočiť znamená riskovať. A čo, ak sa rozhodneme inak? Čo, ak sa rozhodneme, že nebudeme čakať na pokyny, ale si vytvoríme vlastnú cestu? Vtedy prichádza trest. Systém vie, ako si udržať moc. Cez strach, cez dlhy, cez pocit neistoty. Nútia nás veriť, že bez ich pravidiel neprežijeme. A ak sa predsa len niekto vzoprie, vytvoria prekážky. Zákony, regulácie, dane, sankcie. Lebo poslušnosť je jednoduchšia na ovládanie ako sloboda. Tak sa pýtam, je toto vzdelanie alebo len výcvik? A ak sme sa narodili ako slobodné bytosti, prečo nás celý život učia, ako byť iba dobre naprogramovanými strojmi,